No poď. No poď, tatovi. Poď. No povedz, nech ide, ne? No poď na ty, ideme, poď. No poď. No poď, ideme, poď. Povozme ešte bábo. Urob haj, bábo. No poď. Idem sa poď, a poď. Tak, vyšikula. Svieti nám slniečko, sa otočí. Tam sa hojda dievčatko, no. Ideš sa pozrieť? Aha. Poďme za dievčatkom, poď. Poď. No čo?